Takže čaute, tu je KMX a ja som nový let's player, ktorý som si založil na YouTube svoj channel a napadlo ma tak, že skúsim natáčať, točiť také svoje také let's playky klasické, hej, ako vidíte iných let's playerov, ja neviem, Gonky, Gogo, Roupík, ja neviem, je ich fakt veľa, ale chcel by som sa dostať do takej vážnosti toho let's play, ako to majú oni. Tak sa mi to teda podarí, ale ak nie, nevadí. Aspoň bude sranda, možno teda. Takže nazveme si to Svetík, hej. No tak, survival bude More world options. Toto necháme tak ako to je všetko dobre nastavené. Seed si aký dáme? Dáme to napríklad slovičko generátor, tak dáme generátor. Create new world. Build some terrain. Takže moje meno je KMX, hej. Takže si zapamätajte. Prečo som tuto? Ježiš, nemám rád zimu. Je zima, ja nemám kabatík. To nie je dobré. Dobre, takže toto si... Nejaké drevo teda na tu musí byť, hej, aj keď... Proste musí byť drevo na svetlo, lebo bez dreva nie je drevo. A nie sú plankty, a nie je potom crafting table, a nie sú sticky, a nie je nič bez dreva. Drevo je základ Minecraftu. Takto... sapling. Spravím si iba taký... proste... obyčajný wooden crumb. Takto. Zoberiem si zopár túto šutra spopod zeme. Kde je šuter? Aha, dobre. To som nevychytal. Ja som si to fakt nevšimol. Zase faily. Bol to prvý, hej, ale chápete, že zase. Pretože nie je to môj prvý fail v živote. Kde je ten crafting? Aha, tu je, dobre. Prečo som tam neostal? Mám jeden koberč. Spadnú tam znova, teda nejdem. Tak ja sa tam teda vrátim. Ja to nevykopem. Ale iron, vidíte, som šťastný, iron som našiel. Dobre. Počkajte chvíľu, mne mravčí mačka za dverami, idem ju pustiť, počkajte. Dobre, tú mačku som pustil. Strašne zlé mravčí, ona je taká agresívna, zákerná mačka. Počkajte, ona je hladná. Takže som tu znova. Mačka už žere, dúfam, že už nebude nič chcieť. Nemôžem pre Boha otravovať pri let's playoch. Mačka, ty svine. Stolný na tie obyčajné nástroje, hej, aby som to nebehal s drevenými ako dement. Lebo väčšina, čo hrá takto, že iba tak, akože svoj single player survival, tak si z začiatku hneď urobí všetky drevené nástroje a to nie je dobré si robiť drevené nástroje. To je strašne rýchlo sa opotrebujú. A je to ľahšie, keď si urobíte iba krompač drevený, naťažíte si zopár toho stoneu, teda cobblestoneu. Potom už to ide a už to je lepšie. Už to nejde. Dobre, 20 stykov bude stačiť, si myslím. Spravíme si 2 meče, pretože tie jaskyne svine sú svine. Spravíme si jednu lopatku. Lopatka stačí jedna, pretože to málo kedy využijem. Iba keď sa chcem prekopať cez hlinu proste, alebo cez piesok, alebo keď idem ťažiť a tak. Ale málo kedy ju využívam. A čo by som si ešte... sekerku znova. Treba urobiť. Hrabe mi to. Ja si tu poukladám sekárka 4, lopatka 2, meč 3, meč krompač 1, krompač takto, a lopatkom B1, takže to sem. Meč takto. Toto poničím samozrejme. Zoberiem si ešte nejaké to drevo, pretože drevo sa hodí, drevo je dobré, drevo je fajn. Ako som už hovoril pred chvíľou.
Na Skype si nevšíma, kde to je proste Skype. Mám tam cez 300 ľudí, takže... Počkaj, prosím zval, a nevadí, to potom si naťažíme drevo ešte. Alebo nie, idem teraz, lebo potom budeme minovať. Budeme sa túlať po jaskyniach, budeme failovať a budú nás zabíjať a budeme robiť všetko preto, aby sme zomreli. Ale nie, aby sme prežili, aby nás nezabili, pretože creepery sú svinia. Hlavne creepery, pretože a ešte keď ja mám vypnuté zvuky, pretože ja hrám väčšinou bez zvukov. Teraz hádam, že to počujete, ja to mám nastavené 50 a 30, takže no 30 a 50 vlastne music, 30 som 50, takže to by ste mohli počuť a no a tak a proste tento iron si vyťažím, ten sa hodí, tam je ďalšia jaskyňa, nepadaj, už padol, musíš dostať hore na pomocou cobblestone, pretože drevo nejdem plýtvať drevom, dobre. Krátka myš, dobre. OK, ďalší iron. Celkom dosť iron na to, že sme ledvom pod hlinu. Dobre, to je iron, tu je coal, ten sa hodí na torčky, lebo všetci máme radi svetlo, všetci sa tými bojíme. Nerobte sa, že nie, viem o tom, že sa bojíte tmy. Tak. No, takže spravím si aspoň 20. Torčiek! Away. A idem svietiť. Torč. Oh, iron a coal. Paráda. No, mi to nezobralo HPčka. Ja preto iron, pretože iron je dôležitejší. No dobre, tu mám niečo. Tu mám koulík tiež. Koul je dobrá vec, to sa mi páči. Tak ak ste si nestihli všimnúť, tak tento let's play je už urobený na 1.5 Minecraft. 1.5 je cool. 1.5 je najnovšia verzia asi. Isto. Pretože ešte vôbec nie je dlho. 4. deň, 3. Nie som si práve istý, ale tak nejako 3. 4. deň je. To stačí. Kedy sa dívate na toto video, tak už keď už som ho uploadnul toto video, tak budem uploadovať videá každý 3. deň približne. Cez víkend neviem, či budem uploadovať, pretože nie som sám doma cez víkend, takže neviem, ako to bude vychádzať. No. Vidíte niečo? Ja nie. Ale nie, niečo ešte vidím. Roznať coal od stone. To je hlavné. Koľko toho mám? 36. Takto. Dobre. Asi 9,54, dobre, to stačí. Takto to. Ďalší coal. Už sa ho moc ani nechce zbierať ten coal. Mám si ešte len tak pol stáku, ale ja si ho naťažím. Tieto prvé časti budú ešte nuda, samozrejme. To čo bolo? Kde si tam to modré? Je tak diamant. Daj mi diamant! Diamant zadarmo. Ten je vždycky dobrý. Avast! Nechcem nič aktualizovať. Aj tak mi môj počítač nechrániš. Mám zavírovaný počítač, takže ešte to zavriem. No, počkej, o toto som prišiel, takže idem tam. My pôjdeme tak na takú... Ja som rozmýšľal, že kde budem bývať, že či budem bývať teda v podzemí, či budem bývať niečo také ako skyblock, proste, že vo výške, alebo... Ja neviem, fakt som na tým rozmýšľal dlho dosť. A potom som dospel k názoru, že v prvej časti budeme bývať v podzemí, potom neskôr, po takomto 10. parte mi napíšete, že počujem a presťahuj sa do vody autopsa.
Alebo ja neviem, niečo napíšte, presťahuj sa, ja neviem, normálne na zem, alebo ja neviem, choď do vzduchu bývať, alebo na vodu, alebo ja neviem. A v podstate môžem si spraviť houseboat, akože mne to nevadí, ja nemám morskú chorobu. Môžem to spraviť tak teda, ako chcete, ako, ale tak. Ja si myslím, že takto, že zatiaľ to podzemie je asi taká moja najzaužívanejšia. Vo vzduchu som ešte nebýval, iba keď som hral Skyblock. Ale ja som vo vzduchu ešte fakt nebýval. Takže mohli by sme to potom skúsiť, uvidieť, počkajte, zase sa vraciam. Stále by som sa vracal. Krompač mám dve. Ale mu to spravili iba jeden krompač. To není fér. Ďalší koul, máme stack už? Ešte nemáme stack. Budeme mať stack koulu. Tak. Stack až 16 asi, pretože stack hodím do PC a 16 použijem na stack torčiek aspoň. A potom, keď pôjdem minovať, tak sa tam nejaký ten koul vyťažím samozrejme. Fú, my máme už celkom dosť ironu, že? No. Niečo som chcel ešte povedať, ale neviem, čo som chcel povedať. Aha, že nemám jedlo, ale nie, to nebolo ono, ale neviem, niečo som chcel a neviem fakt čo. Ale ja nemám jedlo. A to nie je dobré. Ja sa musí dostať na povrch. Okamžite, pustím ma vonku. Blbo spravené. Teda ja to blbo robím, myslím, neviem. Á, krompač prdeli. Torčka. Ja tam počujem skeleton. Crafting. Máme kobláč. Paráde krompaču. A však ja som tam ešte drevený, ale ten nedem používať, to je jedno taký šmejt. Lebo to bude si rituálne spalíme v láve. Musím sa tam dostať kvôli tomu, aby som zabil nejaké to prasto. Čo to bolo? Prasto alebo niečo také. Budeme meso, prochaša najeme najprv surového, potom si to upečieme. Ale prečo ja som stále v jaskyni? Aká som úroveň? 63. Ešte nie je moc. To už budeme povrchová hlina. No jasne, to už je povrch. A dúfam, že bude tma a všetci ma tam zožerú. Aha. Je tma a všetci ma... Bola kráva či zombík? Kráva! A creeper a spider! Odbouchni svojho kamaráta. Nie! Failujem, ja viem, že failujem. Ono to nevyzerá dobre. Tam vybuchni, dobre, paráda. Bavil si to sám seba. Skeleton nie, skeletonu nemám rád. Ešte pavúk zadu, som mŕtvý, som mŕtvý. Som mŕtvý, som mŕtvý, som mŕtvý, som mŕtvý. Pol HP, pol HP. Ja som to prežil, ale ja zase nemám jedlo. Ja zoženiem jedlo, vrátim sa sem, takto sa zabedním zase a budem OK, tak potom zapnem nahrávanie. Takže som naspäť, som síce už zakopaný trocha inde, pretože bola to fakt bitka. Ešte zohnal som nejaké jedlo, ale nie je toho veľa. A ja už som bol raz celý akože dojedený, aj dohilovaný, však dohilovaný čo som. Tak, dobre. Môžem ísť pokračovať, lenže ja som strátil tú jaskyňu, to nie je dobré. A teraz sa niekde prepadnem a budem padať, a tam bude láva a ja failujem a zomrem. Á, torčka. Vrátil som sa, nie som stratený. Nie som borať stratený vo veľkom svete, takže je to OK.
Mám taký pocit, že to je tá cesta, po ktorej som sa pred chvíľou vracel. Ale to nie je podstatné. No dobre. Iron. Paráda. Ja chcem bývať, keď už bývaš pod zemi, tak väčšinou bývam tak od tých 20 dole. Nechcem bývať vyššie moc, lebo tam zase nemám, keď chcem minovať, musím chodiť vyššie, či nižšie, teda, lebo tam sú, na tej 20 sú celkom dobré rudy, od 18 dole máte už aj diamanty a musí to viesť niekde dole. Aha, tuto, či, nie, dobre. No od 18 dole máte už aj diamanty a ja keď bývam na 10, tak ja vlastne urobím si schody z domu, dvojschodla, no také proste iba kúsok schodíky a odtiaľ, no dobre, to pokračuje, a odtiaľ už idem dole, nepokračuje, lepil, tuto nevedie nikam, myslím, to vedie hore a nikde, no a keď bývam na tej 12, tak či na tej 20, tak to je v pohode, ale ako idem nižšie, tak tam už je veľa lávy a potom že chcem veľký priestor na farmy, na všetky projekty, čo robím a tak, takže potom už to je také, že tam láva, tam rozkopem niečo, nejaký koblač alebo niečo rozkopem a potom tam celé všetko zatopí sa a to nemám rád. Tu som ešte nebol, tu som časíka zakopával a buď niečo pekne nájdem, alebo si lak. Zase to nikde nevedie, prečo nikde nevedieš? Kúkam. Stack presný, takže ešte tých 16 koulů si nazbieram. Ako som hovoril, že na ten stack tých torčiek. Takže zatiaľ to vyzerá tak, že OK, nezomreli sme ešte ani raz. Dobre, takže toto mám. Koľko toho mám? 14, 15, 16. Dobre, iron, dobre som našiel. Paráda, celkom dosť ironu. Myslím, že by malo byť 14 minút nahrávania, nie som si presne istý. Nepozrel som sa, koľko bolo hodín, keď som začínal. Tam bol ešte jeden iron. Ale nechcem sa mi kúkať na fraps, takže približne 14 minút, takže aby ste vedeli, tak je čo dneska? Útorok je 16:45, takže malo by to byť približne tých 15 minút nahrávania. O 5 to stopnem. Trocha to upravím v mojej igre, aby to nevyzeralo tak. Možno kvalitu zlepším a tak, ale Ježiš, prečo sa zase vracam? Ja som dementný. Úplne, že dementný. Ja to spravím tak. Budem kopať. A takto sa budem kopať, až dokým narazím na nejakú tú jaskyňu. Ak narazím, ak nie, tak pôjdeme po bedroku niečo. Torč. Štrk. Tu počujem zombíka. Ja nemám... Čo som sa povedal? Niečo som sa povedal, zase neviem čo. Ja keď chcem niečo povedať a preruší ma ten zombík, tak potom ja neviem, čo som chcel povedať. A neviem, odkiaľ to počujem. V aké sme vlastne výške? 33, ale to je veľa strašne, to ja som ešte dole. Na takéto výške by jaskyňa teda bodla, si myslím, to by bolo. Tuto kebyže na takéto výške teda takto nejako nájdem jaskyňu, bol by som šťastný ako blcha. A tu počujem tiež zombíka. Počujem jeho kroky. To bude tu niekde, myslím. A nie to biera, počujem. Tam, ježiš, som sa neputoč tak. Kde to je? Ja to takto prekopám na všetky strany.
Dobre, takže musím si vyrobiť. Ja som na neho crafting table za predtým, ako som zobral. Počkajte, volá mi bratranec. Dobre, takže volal mi bratranec. A povedal... Ja, okrampač. A povedal, že či si s ním nezahrá Counter Strike. A povedal som už, že sorry Paťo, natáčam o let's play. A on, že som dementný. Čomu som trocha nepochopil, pretože let's play a Minecraft sú dobrá vec. On Minecraft hrá, ale hrá ho tak, že nehrá, lebo ešte to nevie. Pretože ja som mu to ukázal a ešte mu to vôbec fakt, že nejde. Nevie si vykraftiť ani obiť. Dobre. Takže... tak no. Kde je tá jaskyňa? To bolo práve slúchatko mi zabrňalo, takže to bude niekde tu. Predpokladám. Počkej, ja som bola práve slúchatko, že tak ľavé som myslel. Ľavé ucho mi drnelo. Nie práve. Hlina, možno že... Á, je to tu, našiel som to, paráda. Ešte keby tam bol opustený dol, tiež sa nenahneval, pretože... Tu je. Iron. Slepá ulička. Ja som sa s nimi pobiť. Nie, pahúkov nehora, to sú najhroznejší zombici, akí môžu existovať. Pretože skáču, lezú, majú silný hit. Tam bude spawner. Zomri, zomri. Zomri. Iron dropol, on dropol iron. Zomri aj ty pavoučku. Zomri si. Stringy sa tiež hodia. Tam bude spawner, ja to cítim. Creeper. Ďalší dement. Nie. Tohto som sa bál, že ja to nestihnem. Myslím, že to je Enderman. Nie! Ešte raz. Barikáda. Fú. To bolo a ja už mám iba jedno meso, tak ale ja si ho musím asi upiecť, že? Lebo to mi doplní strašne málo. A ja kým ho upečem... Ja znité meso, tak to si zatiaľ dám. Bude ma to chvíľu. Paráda. Zatiaľ si... pec. Ja ich tak nemám rád zombíkov, pojašených, pošahaných. A my nemáme... voľnú na posteľ, takže aj keď zemreme, už to nenájdeme. Čo to máme nechcel spraviť, potom si dáme ten iron. Ja si vlastne môžem spraviť armor, že? Aj meč si spravím, armor si spravím. Trocha sa s ním poperem. A potom... vlastne, viete čo? Ja som zistil, že... ja nenahrávam od pol, neviem odkedy nahrávam. Neviem presne kedy to je. Ale bol tu... iron zdarma. Nie, tam je... Tak... stenu z dreva v jaskyni. Nevadí, rýchlo iron, kde si, tu si. Dobre, tak ja to tu na dneska ukončím v našom útulnom baráčku. A... uvidíme sa teda asi o 3 dní zrejme, keď to... keď o 3 dní po uploade tohto videa. To video dám uploadovať teraz, asi. Dnes som tu, volal mi už bratranec znova, takže čaute. A zabudol som povedať, nezabudnite mi dať like, ak sa vám video páčilo, ak sa vám nepáčilo, tak dislike. Ale dislike mi nedávajte, fakt. A môžete mi dať teda, prispiejte svojim komentom a ak budete taký štedrý, tak samozrejme odber. Ale ak nebudete taký štedrý, tak nedajte odber.
akože ja sa na vás nebudem hnevať, len že to pozeráte, stačí ten like a dobre. Tak sa majte teda. Čau.